Čaute ľudia, dneska tu máme špeciálne videjko, pretože nie som doma, ale som na dovolenke v hoteli Crystal Mountain v Poľsku. Ešte sa vám predstavím. Volám sa Bruno, mám 8 rokov a chodím do 2. triedy na základnú školu. Takže ideme si povedať, čo budeme ochutnávať. Môžete hádať. Dávam ešte 5 sekúnd. Je to Mr. Beast čokoláda s orieškovou náplňou, Feastables sa to volá. Takže môžeme to ísť otvoriť. Dobre, otvoril som to. Vytiahnem to. Počkajte. Tak toto vyzerá. Poďme to ochutnať. Tak toto vyzerá vnútri. Vnútri je čokoládovo-oriešková náplň a dávam tomu 10 z 10. Je to také, jak vlastne normálna čokoláda s orieškami. Ja vám poviem, koľko to má percent orieškov. 4,5% lieskových orechov to má. Napíšte do komentárov, či máte radi Mr. Beastov merch. Pretože toto je moja prvá vec, čo som z jeho merchu ochutnal. Dajte like aj odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.